Čo tu robíte? No... No, boskávali sme sa, čo si nevidel? A čo si ty z nejakej mravnostnej polície? Chceš tráviť noc v CPZ-ke? Nie. Ďakujem pekne. Smrdí to tam fízlami. Čiže ak neprestaneš, tak... ťa zatknem za urážku verejného činiteľa. Ty si nás sledoval. Vadí ti, keď my dvaja spolu niekam chodíme? Vieš čo, prosím ťa, zapni sa. Dobre? Vyzeráš, ako keby ťa vyzdvihol na ceste niekde. Aha, tak už vieme, kde je problém. Nepočula som o zákone, ktorý by zakazoval mať rozopnutú košelu v strede lesa. A okrem toho som tu so svojím priateľom. Neprovokuj ma, dobre? Lebo vám dám pokutu za sex na verejnom mieste. Toto je verejné miesto? Sme uprostred lesa. Prestaň, dobre? Každú chvíľu môže tady o to hocikto prejsť. Napríklad veliteľ polície, ktorý strká nos do cudzích vecí. Vieš čo, Peti, poďme niekam inám. Zdá sa mi, že tu niekto žiarli. Aj mne. Stop, nikam nepôjdete, kým vám nepovolíme. Rozumieš? OK, dobre. Tak sa pozrieme, čo prevážate. Zdaj sa, lebo vystrelím. Mám ťa! Ruky na stôl! Nohy od teba. Stoj! Otvorte ten kufor. Počkaj, ty si myslíš, že my niečo pašujeme? Tak to už trochu preháňaš. No proste ho otvor. Dobre, nebudem sa tu s vami vybavovať do večera. Dobre. Fajn. Petra, choď otvoriť ten kufor. Aha, okej. Okay. Áno, Julo? Chytil som pašeráka, šéfe. Čo, aký pašerák? Zasa máš halúze? Práve som mu nasadil puta. Mám klapa, mám tovar, mám všetko. Dva v jednom. Daj mi dole ten put a musím si utrieť oči. No určite. Tak si lahni si a utrsi ich do trávy, paprikáš. To bolo jemu. Počuj, Julo, daj bacha, aj keď to pašerák má svoje práva, aby sme si nepritažili na súde, jasné? Ja viem, ako sa chytajú zločinci. Čo robíš? Utieram si, oči otrám. No tak voľni. Musím ísť. Na budúce sexujte doma. Verejnosť vám bude vďačná. Pušilo srdce. Viem, mal som tam ruku. Dobre, už som ticho. Počul sa, že niekoho chytili? Áno, počul. Bol to Jerguž alebo Sergej? To hneď zistíme.